som nečakal, že to tak rýchlo ubehne a už len tu za čárou budem stať. Nie tam, ale tu. Budeš pomáhať? Húčať, jak vždy, ale nechcem húčať, lebo však len to prvýkrát je to postavené. Hej. Takto. Čo nahúčim, keď ich ani nepoznám. Toto je v podstate taký hokus pokus prvýkrát. Jasné, hej. Tak uvidíme, no. Dobre, vylepšíme to. Pero, dočer, čo som ti hovoril, že tak. No dobre, Pero, že ale ja minulý povie, že jak si ho aj mu dať dokopy. Thank you.
Jari, poď, otvor mu to ihrisko, poď sem, poď to je on. O, Fúka, Fúka! Tak. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Musíš to no. No poď na kraj, aj ty, toto. Paťo, Paťo, poď na kraj, obrane na zálohy. Joži, Karača, stredaj, kraj zálohy, Paťo. Bavi sa. Teplo, čo? Teplo je. Áne. Pekne, Jožo. Otáča na druhú stranu teraz. Všetko ide po pravej. Poď pre loptu niekto v strede. Tam.
má šancu, potom ostane sám. Poď na stranu. Pozor! Treba baretku. Teplo na hlavu. Pekne, Jožo. Poď na kraj, a tu je Jaro. Úplne sám. A trošku videnia do toho, chlapci. Thank you.
Hoci k tomu bera, ty moje ono. Thank you.
Poď, poď, poď! Jedni do uličku, vidiš? Prudje! Nese vam išto prudje!
sjetka, to što stavame gore. Ne treba to, ne, davaj, je tak, je to. Parada, možem. Davite ga počeli, ćuti mu. Parada. Dobro, evo, hoć, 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 hoć. Hoć, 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 hoć. Hoć, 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 hoć. Hoć, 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 hoć. Thank you.
Poď mu donútra! Slap tam! Thank you.
samu niekto nemá s tým. Postav, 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 Bruno, hore hlava, uzatváraj šestnáctku, z roha zbehuj! Poď vyššie! Vyššie! Hore, hore! Pozor, vyplač! Vyplač, to je ono! A čo to bolo dobre toto? Dobre, opač, počne. Nechcú popať s tým som, ale je to účinné, jasné.
Niekedy nevieš, kam to poletí, ale... Vítajte si loptu! Krásna, Mišo! Ja som to bol vás, aj tam bol vás. Je, to sa nepočítal, vyšiel. Ide na tebe. Hovorím, tak to išlo. Mal také ešte mal. Ale Miško, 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 Skáče, hej, to a ešte si to.
pod zatvor stret. Thank you.
drugu dal vidim. I to je dugo obradu červeni. Gracias.
David Čiara! Ještě opač. Pojď, pomož mu. Dobrá, za tebou. Dobrá, David. Pojď oproti. Sekni to. Ne, to je daleko. Vrať, vrať záloha! Pojď! Strašně tělo vidíte červený, to je červený.
otlačím jak na hokeji. To z mám lobku a otlačím ma z lobce, bo čisto jdu čelom jak na hokeji. Dúfam, že to nemá zvukový záznam. Tak toto vypípajte, prosím vás. Ale to od vás ho išlo. Dvaja boli vonku. Len spadnite v šestnátke, nech je jedenácka pána Beka. Nikto tam nevie, spadnú lopty do lopty. Zik, no to sa odpíska, neboj, nič, len spadni, bum. Spadni! O, bum! Pravé.
Daj, Michal! Super!
Maťko, keď môžeš, poď, je 10 minút do konca. Chlapče, poď po reku, ale zatváraj mi ten skor, hej? Na túto stranu poď, sem, späť. Poď! Trúfni si, poď! Teraz hľadaj, teraz hľadaj. Výborné. Dobrý. A pred bránu poď. Ale ešte nie. Pomaly ho, pekne. Dávaj, už dobre. Otoč! Bránu! Dobrá, to je ono. Poď, to je ono. Máš. Sreď. Spekuluj. Poď, tu niekto chýba, poď! Spúšťaj si a choď! Dobre, už ho máš.
Peťo, proti lopte, halo, to už aj deti. Roztiahni, nechoď k nemu. Zamakaj! Chlapi, potom vás
môžem poprosiť, ostaňte ešte na ihrisku, že nie je to však, alebo niečo dobré? Zbievajte sa. No. Ale budem sa ešte pridávať, hej? Príjemne. Dobre páni, takže veľká vďaka za dnešné stretnutie. Dôležité je, že sme všetci skončili zdraví. Nikto sa nezranil. Na výsledku nechcem povedať, že úplne nezáleží. Nezáleží. Ono, kedy ako, áno. Víťazom srdečne blahoželám, porazeným želám veľa síl do ďalších zápasov a pevne verím, že tento prvý ročník naberie na tradícii a že sa budeme každoročne stretávať pravidelne na spoločných zápasoch. A pevne verím, že ten pohár bude putovať z jednej strany na druhú, aby to bolo vyvážené. A ešte raz veľká vďaka za dnešný turnaj, alebo zápas. A pristúpime k odovzdávaniu medaily. Takže ešte raz, díky moc. Ďakujem za pozornosť.
Informacije. Čao, počet, čao. Dobre.